tejto chvíli sa nám začal duel 41. kola hokejovej extraligy medzi Žilinou a Novými Zámkami. Domáci Vlci dnes v čierno-zelenej farbe dresov v rámci prvej tretiny útočia. Domáci hráči na našich obrazovkách zľava doprava, Novozámčania sú bieli a v rámci prvej tretiny hostia útočia na našich obrazovkách správa doľava. Znamená, že je tu priestor vyviesť puk do bezpečia, Sean Lalonde. No, táto jeho rozhorovka nebola najlepšia, tak bude potrestaná. Alexander Aucin sa dokázal gólovo presadiť a Žilina v čase 4:46 vyhráva nad Novými Zámkami 1:0. 5. bod pre Alexandra Aucina v novom drese. Čo Novozámčanom môže veľmi mrzieť, je, že skutočne na hostujúcej súpiske dnes ohromné skúsenosti nenájdeme, ale ak ich niekto má, tak je to Sean Lalonde a on spraví takúto hrubicu v rámci rozhrávky. To je trošku mrzuté pre Nové Zámky. V poslednom výsledkovom období, najmä po dvoch prehrách s Duklou Trenčín, ktoré sa možno ukázali ako rozhodujúce, sa zdá, že v Nových Zámkoch boj o záchranu je už v tejto chvíli utópiou. Turini na modrej čiare. Jeho nastrelenie tečované, Žilinčania odskakujú na 2 góly. Aucin, že by bol dvojgólový, no vyzerá to tak, že bude Alexander Aucin dvojgólový. Takže 2 presné zásahy Vlkov zo Žiliny v rámci úvodnej 10-minútovky, oba zaznamenané tým istým hráčom. Toto bude jednoznačne gól, ktorý zaznamenáva Alexander Aucin. Ďalšia snaha domácich o gólové presadenie sa opäť raz bude úspešná. Nick Jones, no i samozrejme strelec ako víno. Žilinčania už v tejto chvíli vyhrávajú nad Zámkami o 3 góly. Strelecké zakončenie na bližšiu tyč. Ono samozrejme Víci si nie najlepšie prebrali hráčov. Mali sme možnosť vidieť Petra Novajovského, ktorý išiel niekam na výlet za vlastnú bránu a tak Nick Jones zostal sám. Ten zápas proti Nitre 26. decembra. Pobežal, jeho nahodenie do predbránkového priestoru, nachádza hokejku jedného muža v čiernom v predbránkovom priestore. Pobežal, oslavuje svoj návrat na ľadovú plochu hneď asistenciou, a to konkrétne na presný zásah Jozefa Baláža. 4:0. Samozrejme je známe nielen žilinským, ale všeobecne slovenským priaznivcom, že Jozef Baláž túto sezónu odstartoval v trenčianskej Dukle, kde odohral 12 zápasov s bilanciou 5+4. Bol tam celku produktívny, ale presunul sa do Žiliny a teraz ostane iba pri záľusku. Dejov strelecký pokus, no Chris Gibson si teraz nepostará v teplomer. Tam to stupne asi cez 37,0 Chrisovi Gibsonovi, preto lebo teplota mu bola zmeraná a nedokázal na to zareagovať fínsky brankár príliš dobre. 5:0. No áno, bude to Jakub Dubravík, ktorý zaznamenal tento presný zásah. Ja som mal trošku iný pocit, ale skutočne som sa mýlil. Takže 17-ročný hráča, tuto domáci, ktorý mieria vpred. Aj cez Korenčíka, krásna akcia domácich. Výborne sa zapojil aj Michal Juščák. Ak tým streleckým pokusom nejaký zákrok dosiahol, tak iba hokejkou domáceho brankára. No a toto zákrok Chrisa Gibsona pre zmenu nebude, preto lebo ten je prestrelený Miroslavom Muchom. Spomínali sme to v druhej tretine, že prvá útočná formácia Žiliny zatiaľ nebodovala v dnešnom zápase, teraz je samozrejme už o ničom inom. Individuálnych pádov útočného pásma príliš nepotreboval aktuálne podporu 27-ročný rodák z Bytče k tomu, aby sa teda po 11. krát v tejto sezóne presadil. A samozrejme treba zdôrazniť, že napríklad taký Robert Bačo do Nových Zámkov prišiel hostovať iba do konca prestupového obdobia, takže v závere základnej časti možno ten novozámocký káder bude ešte trošku chudobnejší ako je dnes. Ale Aucina to vôbec nezaujíma, preto lebo možno bude chcieť, aby na ľadovú plochu teraz bola hodená nejaká tá šiltovečka, preto lebo do slovenskej zimy je potrebné sa obliecť. Trojgólový v dnešnom zápase Alexander Aucin zaznamenáva hat-trick. 7:0 vyhráva Žilina nad Novými Zámkami. Myslím si, že by úplne žilinskí priaznivci nejak Aucina zahádzali v tejto chvíli nejakými pokrývkami hlavy. Toto bola fantastická prihrávka, ktorú dožal v tejto chvíli Alexander Aucin. Má sa povedať, Brandon Miller mu to pripravil takým spôsobom, že tu už ruský snajper nemohol neúspieť. Vidíte, dal dole klobu. Anci mal dosť. No a čo teraz hostia? Dubek možno bude musieť vyťahnuť zákrok a nevyťahne ho. Dominik Jendek berie mladučkému slovenskému brankárovi jeho nepriestrelnosť. Hokejové extraligy znížené na 1:7. Máme možnosť vidieť tú chybičku, ktorá prišla od Roberta Vargu, ktorý prišiel o puk.
Jentek išiel prakticky sám na bránu a to backendové zakončenie bolo dobré medzi betóny brankára Dubeka. Takže 0. Čo sa týka počtu inkasovaných gólov v dnešnom zápase, z toho pre Žilinu nebude. V tejto chvíli sa nám skončil duel 41. kola hokejovej typu z Extraligy medzi týmami Doxbet Vlci Žilina a HC Nové Zámky a napokon po tretinách 3-0, 2-0 a 2-1 sa z víťazstva a z trojbodového zisku v dnešnom dueli tešia zverenci Milana Bartoviča. Žilina poráža Nové Zámky pohodlne 7-1.